Rozlúčky s advokátom Ernestom Valkom sa zúčastnilo množstvo prominentných hostí. Do primaciálneho paláca v Bratislave, kde sa obrad uskutočnil, dorazila aj premiérka Iveta Radičová aj s poradcom Mariánom Balážom. Roztraseným hlasom sa Valkovi ospravedlnila za to, že vláda nedokázala zabrániť útoku na jeho česť. Bezprávie a zločinnosť je dôsledkom absencie lásky. Ernest, pán doktor Valko, dovol mi, aby som sa tebe, tvojej rodine, tvojim blízkym, v svojom mene, v mene vlády Slovenskej republiky, ospravedlnila za to, že sme nezabránili bezpráviu a útoku na tvoju česť. Valkovú dcéru Janu na rozlúčke utešovala jej matka, ktorá ju počas obradu držala za ruku. Valkovú rakvu z paláca potom pomohli vyniesť Ivan Mikloš, Pavlo Hrušovský, Ladislav Snopko, Peter Zajac, Fedor Gál a Valkov spolupracovník Ivan Trimaj. S Valkom sa prišlo rozlúčiť aj množstvo ďalších ľudí, ktorí po celý čas čakali na primaciálnom námestí.